pozdravujem z Ružového príbehu, opäť z Olomouckého rozária. Dnešný príbeh bude Hybe. Podľahlo si vlastnej chybe. Odrodu Hybe vyšľachtil alebo uviedol na trh v roku 2003 slovenský šľachtiteľ Silvester Győry. Nazval ju podľa dediny na Liptove Hybe, o ktorej mi povedal, keď sme sa stretli, že je to najkrajšia dedina na Slovensku. Naozaj Silvester Győry považoval dedinu Hybe za malé Benátky. Povedal mi, že je tam asi 9 mostov a že je to najkrajšia dedina na Slovensku. A žiaľ, keď tejto dedine ponúkol túto svoju odrodu Hybe, neprejavila záujem. Bolo mu to dosť ľúto, takže milí Hybania, hýbajte do rúží Hybe. Vysádzajme rúže slovenských šľachtiteľov alebo šľachtiteľov na našom území po celom Slovensku, v mestských záhradách, vo verejnom priestore, pretože potom za nimi musíme chodiť do Olomouca, kde naozaj ukážu, aká nádhera to v tom Hybe môže byť. Rúža Hybe, Silvester Győry. Vidíme sa na budúce. Čaute.